Priatelia, mnohí ma poznáte. Som totiž jeden z vás. Váš kamarát, sused, známy. Sabinov pre mňa znamená veľa. Nie je to len mesto, je to môj domov. Vyrastal som tu, žijem tu a čoskoro tu budeme s manželkou vychovávať naše dieťa. Ako poslanec už 8 rokov hájim vaše záujmy a za ten čas sa nám podarilo urobiť pre mesto veľa dobrého. Počas týchto rokov som spoznal, ako naše mesto a úrad fungujú a hlavne som spoznal úžasných ľudí, ktorí v ňom žijú. A práve vy ste ten dôvod, prečo tu dnes stojím. V rozhovoroch s vami už dlhší čas počúvam jednu jasnú vetu. Erik, potrebujeme slušnú alternatívu. Súčasnému vedeniu patrí za to, čo pre naše mesto urobili, moja úcta a rešpekt, ale sú témy, kde sa naše názory rozchádzajú. Neprichádzam búrať, prichádzam spájať a stavať na pevných základoch. Prichádzam priniesť do nášho mesta moderné riešenia z úctou k tradíciám a hlavne novú energiu. Som Erik Radačovský a v jesenných komunálnych voľbách sa budem s pokorou a plnou vážnosťou uchádzať o vašu dôveru ako kandidát na primátora mesta Sabinov.